Zdravím vás pri sledovaní tohto videa. V tomto videu si ukážeme jednu palubnú dosku, ani nie v podstate palubnú dosku, ale len zobrazovaciu jednotku. Je to z Peugeota. Peugeot. Opsa, chvíľočka. Dobre. Je to Peugeot 206. Peugeot 206. A táto jednotka má taký problém, v podstate tento displej má taký problém. Ak je chladno, zobrazuje, ak však ho trošku nahrejete, zmizne obraz, rozkmitá sa obraz a v podstate nejde. Keď si pozrieme na tie čísla, aby ste si mohli porovnať, pripojovací konektor, ja to už mám rozobrané. Máme tu v podstate pripojený jednu a druhú časť LCD panela. To sa jednoduché vyklapovačky vyklopí. Ak si ho tak zobrieme pekne, opsa, z druhej strany. Chvíľočku, áno, dobre. Obratíme si ho z tejto strany, aby ste si vedeli. Celú chybu v podstate nám robí tento kondenzátor. Chvíľočka, tento kondenzátor. Tento kondenzátor je potrebné nahradiť a v podstate máme tu aj túto nožičku, aj túto. Máme tu dosť veľkú plochu, aby sme tu mohli dať aj nejaký kondenzátor, ktorý máme po ruke. Čiže kondenzátor by tam mal ísť 47 nano na 50 V. A chvíľočku, toto máme. Peugeot 206. Peugeot 206, hej? Peugeot 206 a stačí vymeniť ten jeden kondenzátor, ktorý robí celý problém. Tuto ho máme. Ešte raz. Hops, áno. Takto. Vymeníme kondenzátor a celá oprava je hotová, keby všetky takéto opravy boli. Ďakujem pekne za sledovanie.